Predstavte si, že vám zamestnávateľ zrazu podsunie na podpis dohodu o skončení pracovného pomeru. Zamestnávateľ vás ubezpečuje, že je to štandard, že takto sa postupuje v zásade vždy a že máte dohodu podpísať. Toto je skutočná situácia zo života jednej mojej klientky. Našťastie nerozhodla sa podpísať dohodu hneď, ale najprv sa poradila. A keďže verím, že takéto situácie sa môžu stať v živote každého zamestnanca, na príbehu mojej klientky vám ukážem, prečo sa jej oplatilo poradiť sa. Ja som Peter Vernarec a toto je vašich 5 minút s právnikom. Počas úvodného jinglu ste možno uvažovali nad tým, čo bolo zlé a v čom pochybil zamestnávateľ. Najprv si však povedzme takéto pozadie, ktoré celému príbehu predchádzalo. Povedzme, že sa nachádzame v poslednom týždni mesiaca apríl. Mesiac apríl je zároveň posledným mesiacom skúšobnej doby mojej klientky. Zamestnávateľ jej avizuje, že bude ukončovať pracovný pomer, avšak ani do skončenia skúšobnej doby jej písomné oznámenie nedoručil. Pracovný pomer tak po uplynutí skúšobnej doby pokračuje ďalej. Večer 30. apríla zavolá zamestnávateľ zamestnankyni s tým, že ráno nemusí chodiť do práce. Vraj má iba v priebehu dňa doniesť veci, ktoré jej boli zverené, kľúče, ďalšie hnuteľné veci zamestnávateľa, nakoľko jej pracovný pomer sa skončil k 30. aprílu. Keďže to klientke nesedí, tak ma kontaktuje a opýta sa, či vlastne naozaj nemá ísť do práce, respektíve či má ísť do práce, musí ísť do práce, nesmie ísť do práce. Skrátka prirodzene nevie, ako má v tejto situácii postupovať. Keďže jej nebolo doručené žiadne písomné oznámenie o skončení pracovného pomeru v skúšobnej dobe, vysvetľujem jej, že vlastne v záujme dodržania pracovnej disciplíny by do práce ísť určite mala. Po príchode do práce mi telefonuje s tým, že zamestnávateľ jej predložil dohodu o skončení pracovného pomeru, aby ju podpísala, je to štandardný dokument, tak sa postupuje v zásade vždy. Pri týchto ubezpečeniach zo strany zamestnávateľa som spozornil a klientku som požiadal, aby mi zaslala fotografiu dohody o skončení pracovného pomeru. Keď som si dohodu prečítal, moje obavy sa iba potvrdili. Dohoda bola datovaná k 30. aprílu a to s tým, že dátum podpisu dohody bol posledným dňom pracovného pomeru. Inými slovami, takáto dohoda výrazne obmedzovala klientku na jej právach a nárokoch podľa zákonníka práce. Samozrejme, dôvod bol prostý. Zamestnávateľ na to zabudol v apríli a chcel to vyriešiť takto dodatočne 2. mája. Lenže ten hlavný problém nespočíval ani v tom, že zmluva bola antidatovaná, ale skôr v tom, o čo všetko by prišla zamestnankyňa, ak by toto podpísala. Totiž je prirodzené, že jedna alebo druhá strana chce v určitom čase ukončiť pracovný pomer. A hoci dohoda o skončení pracovného pomeru môže byť za určitých okolností preferovaným spôsobom ukončenia pracovného pomeru, zďaleka nemožno o dohode hovoriť ako o nejakom štandardnom riešení alebo skrátka riešení, že typu takto to chodí. Tu sa prirodzene naskytá otázka, prečo to zamestnávateľ vôbec urobil a prečo to skúšal na zamestnankyňu týmto spôsobom. Odpoveď je jednoduchá, skrátka dúfal, že mu to prejde a že to zamestnankyňa vezme, podpíše a nebude riešiť ďalej. Ako som klientke vysvetlil, pánom situácie v tejto situácii bola práve ona. Keďže zamestnávateľ sa snažil ukončiť pracovný pomer dohodou, znamená to, že neexistoval výpovedný dôvod a neexistoval dôvod na okamžité skončenie pracovného pomeru. Samozrejme, ten dôvod by mohol existovať a napriek tomu by sa snažil zamestnávateľ so zamestnankyňou radšej dohodnúť, ale nehralo mi tu to, že takto sa to robí, takto to proste funguje stále, proste to podpíšte a neriešte. A práve to naznačovalo, že tu ten dôvod neexistuje. Ďalšia vec, pre ktorú som klientke odporúčil dohodu nepodpísať, bolo, že dohoda neobsahovala žiadnu zmienku o náhrade mzdy, o odstupnom. Skrátka, pomer mal skončiť k 34. bez akéhokoľvek finančného vyrovnania. Samozrejme, ak by klientka toto akceptovala a mala o to záujem, tak by som jej odporúčal podpísať tú dohodu. Koniec koncov na to tá dohoda slúži, lenže klientka nechcela ukončiť pracovný pomer. Klientka bola v situácii, kedy si nevedela nájsť inú prácu, obávala sa toho, že si nenájde inú prácu a takto by prišla zbytočne o 2 mesiace práce, rovná sa 2-mesačná mzda, na ktorú mala v skutočnosti nárok. Totiž ak by nepodpísala dohodu a zamestnávateľ by sa jej predsa len chcel zbaviť, mal by 2 možnosti. Buď by ukončil pracovný pomer okamžite, no na to však neboli dôvody a tie sme ani nepredpokladali. A teda buď závažné porušenie pracovnej disciplíny alebo právoplatné odsúdenie za úmyselný trestný čin.
Alebo potom druhá možnosť, a to bola výpoveď. Na výpoveď potreboval výpovedný dôvod a ten sa nerodí vôbec ľahko. A keby aj tento výpovedný dôvod bol daný, to najdôležitejšie v tomto prípade bola výpovedná doba. Keďže išlo o pracovný pomer trvajúci do 1 roka, klientka by mala nárok na jednomesačnú výpovednú dobu. Táto výpovedná doba by začala plynúť od prvého dňa nasledujúceho mesiaca. To znamená, že ak by klientka dostala výpoveď v priebehu mesiaca máj, či už 2. mája alebo povedzme 29. 30. mája, výpovedná doba by začala plynúť 1. júna. Pracovný pomer by sa teda skončil najskôr 36. a teda 2 mesiace by bola ešte stále zamestnankyňou a 2 mesiace by stále poberala mzdu. S ohľadom na cieľ zamestnankyne a teda klientky neprísť o prácu a nestratiť zárobok, bolo toto najlepšie riešenie, teda nepodpísať dohodu a počkať prípadne na výpoveď zo strany zamestnávateľa. Hoci v zásade to právo ukončiť pracovný pomer bude na strane zamestnávateľa a zamestnanca vždy, totiž ak jedna strana bude chcieť ukončiť ten pracovný pomer, ten spôsob si nájde a ten spôsob využije. Dôležité je, že ten dôvod nemusí byť vždy daný a preto zamestnávateľ pristúpi k dohode, ktorú vám bude núkať s tým, že je to štandardný postup, že takto sa postupuje stále. Ako však ukázal tento prípad, na ubezpečenia zamestnávateľa sa neoplatí spoliehať. Odporúčam každému, aby spozornil pri dohode o skončení pracovného pomeru, obzvlášť ak je prezentovaná takýmito slovami a poriadne si ju preštudoval. Myslíte na to, že tak ako vy sledujete svoje záujmy, keď niečo podpisujete, takisto ich sleduje aj tá druhá strana. A hoci v zásade sa výpovedi alebo okamžitému skončeniu pracovného pomeru neviete vyhnúť, keďže ide o jednostranný právny úkon, dohoda o skončení pracovného pomeru je dvojstranným právnym úkonom. Vyžaduje váš súhlas, vyžaduje váš prejav vôle. Ak s ním nesúhlasíte, tak to nepodpisujte. A ak si nie ste istí, vyhľadajte právnu pomoc. Ďakujem vám za vašu pozornosť, toto je odo mňa na dnes všetko. Viac nájdete na www.advokatvernarec.sk. Ja som Peter Vernarec a toto bolo vašich 5 minút s právnikom.